Mici, my skočíme na pivko. Nechce sa mi. Trošku sa prejdeme. Je to ďaleko. Tak pôjdeme na bicykli. Chceš dostať pokutu? No, kamarátkin manžel platil 200 eur. Čo? No áno, zastavili ho policajti a dali mu fúkať. Ale blbosť, zobrali by mu vodičák. Nie, dostaneš len pokutu. Ale, Maco, veď mi to vysvetloval. Mýtus, že cyklistovi zoberú vodičák, nie je pravdivý. Previnilcovi však hrozí pokuta do výšky 800 eur. No. Tak ideme? Ty si nepočul? 800 eur? Doteraz som po malom pivku nasadal na bicykel s tým, že môžem dojsť o vodičák, takže... Ale buď pôjdeme pešo, alebo si pivo otvor doma. No tak pôjdeme pešo. Mne sa nechce.